Bravo! Katka Košťová, ktorá... Máte ešte stále pozemok pri dome do takého špicu? Máme, náš Titanic. Kto to vie? No, ty to vieš. Ja to viem, lebo ja som bol u teba, no. Áno. Si hľadal nové jaskyňa. Bývanie u vás. No, jaskyňu som nevidel. No tak, ale vy ste tu mali môjho otca dokonca. Áno, Zlá diera. Áno, Zlá diera, presne tak, pri Prešove, Lačnove. Ale tá jaskyňa už je vaša? No to nie je naša, ty nemôžeš vlastniť jaskyňu, to normálne akože patrí pod správu slovenských jaskýň. Áno, ale... Ale môj otec ju prevádzkuje a vlastne on to dal celé dokopy. A čo to bude môjmu otcovi baviť do frasa? No, nie, napríklad, tvoj otec absolútne nezaujíma. Presne tak. Čo máš nové, pýtaj. Vôňu, vieš, si to dobre začítala. Ale že som trošku... No, vidíš, áno. Áno, je to tak nový život. No. Lebo teraz by sa ťa každý pýtal, že Katuška, ty si schudla? Ja nie, napríklad, vôbec. Je mi neno, to je už len téma, že Katiko? Nie, toto ma vôbec nezaujíma. Ty si neschudol, to je pravda. Ja práve naopak. Nie, žena to má ťažké, lebo ja tiež prechádzam rôznymi fázami. Hrozne pribrala, ježiš, ona hrozne schudla. Tak hrozne schudlá je tiež. Ja skúšam, či ešte stále môžem zapnúť svoju zimnú bundu. A môžeš? Môžem, a nesmiem ju mať na sebe. A to si treba kúpať oversize. Katuška, prosím ťa. Prosím ťa. Viem, že máš turné. Áno. Viem, že máš krásne turné. Pomerne obsiahle po celej republike. Tak o tom chcem počuť niečo. Ešte máme 20. koncert máme za sebou. Včera a ešte nás čaká do leta vlastne nejakých 12. A tak sa nám to páči celé, že sme si povedali, že to pretiahneme až na jeseň a možno už na furt. Ono sa aj zaujímavo volá. Hej, sa to volá, že miniatúr, ale to je len kvôli tomu, že ja som tam vlastne iba s mojim klaviristom Danom Špinerom, že sme len dvaja. Tak keď si sa pýtal presne na to, že či mám kapelu, tak vieš, že ja nemám kapelu, ale s Danom hrám furt, no a sama sa neviem doprevádzať. Takže Dano to je také... kapela. No, Dano je kapela, presne, on vydá za celú kapelu. A takže... chlapci od sestrinho muža? Vieš, oni mne lezu na nervy všetci. Lebo nie je to tam, ako vždy boli preteky nejaké, že ten chcel viacej do odposluchu bicích, tam ten chcel basu furt a neviem čo všetko. A ja hrám také tie balady, také šanzonoidné. A ja potrebujem, aby ľudia rozumeli textu, aby rozumeli melodickej linke. A ja nevnímam hudbu ako preteky na tom pódiu. Takže pre mňa je Dano úplne, že ideálny partner v tomto. Že je to také príjemné, komorné? Je to komorné a je to také veľmi zvláštne, lebo my naozaj hráme pomerne depresívne pesničky a pomedzi to robíme taký drobný stand-up občas, neviem, to tak zvláštne vychádza. Čiže my sa aj veľa smejeme, aj veľa pláčeme na tých koncertoch našich. Že ty je to také ideš pekné. Až do takej emócie? Akože včera prišiel za nami pán, taký starší. Čo to je starší? Povedz, koľko je starší, opatrne. Počúvaj, ale vieš, lebo jak už ste sa bavili o tej vekovej kategórii, že do 50, tak ja už do nej samozrejme patrím. Nie. Ale že teda ja ako 40-nička, tak ten pán mal okolo 60-ky, si myslím. To je ešte ďaleko, ďaleko od teba, Miško. Nebol až taký starý. Nebol. A plákal a bolo to veľmi, veľmi také akože dojímavé celé. A keby sme ťa veľmi poprosili, že by si nám niečo zaspievala? Máš to aj klaviristo? Mám. Zobrala som si ho do vrecka za sebou. Takže Katuška, áno, ja ešte za nás ženy by som ti chcela veľmi, veľmi poďakovať za to, že rozprávaš o svojich pocitoch a rozprávaš o svojom živote a že nám to všetkým veľmi pomáha. Jo, ja ďakujem. Chcem... A ja ďakujem všetkým kolegyňam, ktoré robia to isté, lebo mňa to v zásade povzbudilo. A ja som zistila, že nie je vôbec za čo sa hanbiť, takže tak ja ďakujem. A zaspievaj nám. Lebo mne sa páči, že sa tak priamo, že všetko je také akože a idú mi na nervy a toto a toto a to a to málo kto povie. Hej? Ale však vy mi idete na nervy, ale nechcel som vám to ako povedať hneď dneska, ale no, nie je to treba odkad ty sa uč. Odkad a niečo depresívne nám zaspieváš? Nie. My by sme si tak chceli poplakať. My sme zábavný program, ešte niečo depresívne. Nedám. Ale Kati, prepáč. Ja som chcela a nedovolili mi. Mohlo by sa ti stať, že by ty by si bola prvá. Prvá, ktorá by nás rozplakala. Ja by som chcela, ale toto mi nedovolili. Ja, prepáčte. Neexistuje. No, počujete? Ja už počujete. Mám slzy, mám alergiu. Deus ex machina práve neexistuje. Plačte si doma pri správach. Doma sa bude plakať. Najkrajšia bodka za týmto inkognitom bude hudobná a teda nedepresívna od Katky Košťovej. A my vám zároveň ďakujeme, lebo za jej pesničkou už nie je treba nič dodať. Iba krásny večer a ešte si to užiť. Ďakujeme. Tak už sme dospělí a na mších v kostelích odříkáš oče náše, slabou se tiše plaše, někomu líto je a někdo se zlobí, tam toho sebral ďas a tu berou mdloby.
minuté, minuty, vteřiny, roky. Do rytmu rekviem hýbou se naše boky. Hej, tanči, tanči, dokud máš sílu. Tanči, tanči, dokud je čas. Tanči, tanči, dokud máš sílu. Tanči, tanči, dokud je čas. Lána, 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 lédo, léda, pararam, pára. Lárarám, drá, lédo, lá. Co zbyte po lásce? Otazník v otázce. Tři tečky z konce věty, snad zazní i kastaněty. Ten žádá omluvy a tamten zas metál. A další by zůstal v síti, co tak dlouho splétal. Hej, tanči, tanči, dokud máš sílu. Tanči, tanči, dokud je čas. Tanči, tanči, dokud máš sílu. Tanči, tanči, dokud je čas. Lána, lána, lédo, léda, pararam, pára. Láradam, drá, lédo, lá, hej, lá, lá. Dokud je čas. Wow. Prepačte, ja som vyliala, či by mi to mohol niekto utrieť? Čo si videla? Vodičku. Poďte ešte utrieť, niečo sa tam vyvialo. Plodová voda. To, ja som si vylial srdce. Za srdce si vylial. Vylial som si srdce. Plodová voda utretá, poďme na to. Ano, ideme na to, to je najviac. Pán režisér, môžem im trochu pomôcť? Nie. Dobre. To som vedela. Tak som blízko. No. Pán režisér, a ja im môžem trošku pomôcť? Samozrejme, Miško. No, vidíš? O, úplne iný prístup. Kapeš? On je u nás v škôlke najstarší.